Toto video je pravdepodobne tá najťažšia vec, ktorú Pán ma povolal urobiť, ale dával mi na moje srdce, aby som urobila tento krok viery s ním a chcem byť poslušná, pretože viem, že môj príbeh prinesie tak veľa slávy jemu presne tak, ako ma zachránil. Ahojte, ak sme sa ešte nevideli, volám sa Rebeka, hovoria mi Beka a dnes sa chystám s vami zdieľať svoje svedectvo. Modlím sa, aby moje svedectvo vám poskytlo nádej a silu a akékoľvek ťažkosti, ktorým čelíte, aby povzbudili vás veriť. Veriť Bohu a vložiť svoju vieru v Ježiša Krista. Teraz, predtým než začnem, vás chcem upozorniť. Budem rozprávať o veľmi temných témach, ako sú depresia, sebevražda a domáce násilie. Tak povedané, moje svedectvo je v podstate to, že som nažive. A som osobou, ktorou som dnes. Boli 2 prípady, kedy som bola na pokraji smrti. Jeden bol môjim vlastným pričinením a ďalší bol rukami môjho fyzického otca. A v obidvoch prípadoch jediná zachraňujúca milosť bola v Bohu. Chcem niečo vyjasniť, než pôjdeme ďalej. Toto video nejakým spôsobom nemá priniesť neúctu k tým v mojom živote alebo priniesť negatívne svetlo na môjho otca v minulosti. Základ môjho svedectva je, ako ma Boh zachránil a ja potrebujem byť otvorená a pravdivá, čo sa týka mojich skúseností. Jednoducho povedané, nemôžem povedať, ako ma Boh zachránil bez vysvetlenia. Z čoho ma On zachránil? Takže v základe moja cesta s Bohom a ako som stretla Krista bude rozložená do 3 období môjho života. Prvé obdobie bolo, keď som mala 15 rokov. Ospravedlňujem sa, ak sa budem stále pozerať dole. Mimochodom to je preto, že všetko mám napísané, ale sa chcem uistiť, že som v správnom smerovaní. Takže v rámci príbehu narodila som sa do kresťanskej rodiny. Bola som oddaná, ako som chodila do cirkvi, keď som vyrastala. Ja a moja rodina verila Boha, ale nikdy skutočne nepraktizovali jeho nariadenia. A ako výsledok, ja som skutočne nikdy nevedela, kto on bol. Som, že som mala dobré detstvo, ale boli moment, kedy som si skutočne všimla, ako môj otec sa dokáže nahnevať. Za zatvorenými dverami nás emocionálne a fyzicky zneužíval tak ako mňa a členov mojej rodiny. Zhoršilo sa to a ako som vyrástla, stala som sa nezvládnutelnou. Ako sa to zjavovalo každý deň, cítila som sa chytená, hlúpa, neľúbená. A nerozumela, prečo sa toto deje práve mne. Spôsobilo to, že som veľmi rýchlo vyrástla a napodobňovala jeho správanie na tých okolo mňa. Dokonca v 15 toto viedlo k tomu, aby som si vyvinula depresiu, silnú úzkosť a moje správanie viedlo k strate rodiny a mnohých priateľov. Cítiaca sa sama a vinná z toho, že som zraňovala ostatných, cítila som sa bezcenná v mojom živote a na nešťastie to je to, čo ma viedlo k tomu, aby som si zobrala svoj vlastný život. Prešla som tým a doslovne, keď som bola v momente umierania, videla som malé svetlo a taktiež som sa moc nestarala o Boha. V tom momente pamätala som si ho a pamätala som, ako on bol na druhej strane pri tom, čo som robila. Zastavila som sa a potom skúsila znovu. Druhýkrát, keď som sa pokúsila, videla som stále tú malú bodku vo vízii. Teraz cítila som ťahanie v mojej duši, ktorá mi hovorila zastav sa. Dokonca aj keď som si to nemohla uvedomiť až po 8 rokoch, to ťahanie a to svetlo bolo to, že som videla Ježiša. Druhýkrát som potom už prestala, zaspávala som a rozjímala o 3. pokuse, ale tiež rozjímala o tom svetle, ktoré som zažila. V koľkých dňoch potom vyhľadala som profesionálnu pomoc, ale hlavne bola som zvedavá o Bohu a o tom, čo som zažila. Pamätám si, že som čítala motivačnú knihu o Bohu. Pomohlo mi to. Pomohlo mi to nabrať nejaké porozumenie o tom, kým bol a jeho zasľúbeniach a víťazstve. Ešte som nečítala svoju Bibliu alebo nevedela, kto bol Ježiš. V tomto čase čo som vedela, že chcem byť lepšou osobou a zaobchádzať s druhými férovo. Neuvedomila som si to, ale Svätý Duch pracoval vo mne. Na nešťastie moje telo, fyzické telo, bolo silnejšie. To ma viedlo k druhému kľúčovému momentu, ktorý sa objavil v mojich 21 rokoch. Počas tohto obdobia od 15 do 21 rokov som bola zápasila som veľmi silne so žiadosťou sexuálnou a taktiež som nevedela, či to povedať na YouTube. Mala som závislosť na porne, bola som závislá na tom, aby som nakrmila svoje túžby
Až do konca, kým som nestratila svoje panenstvo v 21 rokoch a potom šla na zákrok, aby som mohla pokračovať v tom. Čo som robila? Zápasila som veľmi s pýchou a modlárstvom. Myslela som si, že keď budem sebecká a egoistická, to je to, ako budem mať hrdosť. Bola som taktiež veľmi mocne v hneve. Držala som nevraživosť voči svojmu otcovi, ako bol veľmi, veľmi násilnícky a nikdy v milión rokoch som si nemyslela, že by som mohla odpustiť. Potom som následne spadla do čarodejníctva a New Age. Bola som hlboko vo veciach, ako sú manifestácie. Mala som mesačnú vodu, rúna, vône pre duchovné kryštálov a tarotových kariet. Tarot bol špeciálne silný pre mňa. Bola som skeptická, čo sa týka predvídania budúcnosti, ale skúsila som to ospravedlniť tým, že som hovorila, že moje čítania mali pozitívny význam. Že to boli významy sebareflexie a videla som to ako možnosť, ako komunikovať s Bohom a svetom. Bola som tak hlboko v tom, že dokonca som si dala spraviť tetovanie tarotovej karty a na zadnú stranu môjho ramena. Lepší spôsob, akým by som to vysvetlila, vlastne, že som hľadala Boha na nesprávnych miestach. Nepotrebovala som tarotové karty, aby som počula Boží hlas. Potrebovala som moju Bibliu. Zjavenie bolo pre mňa tiež dôležité kvôli môjmu otcovi. Moji rodičia už spolu nežili. Zobrala som na seba veľké bremeno ako najstaršia dcéra slúžiaca rodine. Všetko, čo som chcela robiť, bolo byť slobodná. Špeciálne odkedy môj otec kontroloval moje vzdelanie, moju budúcu kariéru a moje živobytie. Nikdy som nemala nejakú možnosť. Tak ma to strašne frustrovalo, pretože som bola celkom rozumná, keď som vyrastala. Bola som bystrý študent a mala som záujmy vo vedách, v architektúre, psychológii a v zákone. Ale môj otec doslova vytlkol tieto sny zo mňa. A nútil ma prijať to, čo on veril, bolo pre mňa vhodné, aby mi to zabezpečilo. A nemohla som s tým bojovať, lebo ja som vlastne neplatila za roky na univerzite, ktoré som študovala. Závisela som mocne na nejakom zjavení, lebo som veľmi túžila žiť život pre samú seba. Chcela som opäť mať kontrolu. Dokonca som premýšľala vstúpiť do porno priemyslu, ale môj strach byť na kamere ma zastavil. V čase, keď som pripustila Boha, modlila som sa za moju slobodu. Skutočne, v mojich najslabších chvíľach, kde som nevedela, či moje zjavenia fungovali, mohla som ísť k Bohu ako môjmu poslednému útoku. Všimla som si, že v týchto momentoch, keď padnem na svoje kolená a modlila sa k Bohu, on vlastne zodpovedal, za čo som sa modlila a stalo sa. Toto dôležité poznanie mne zachránilo život, a to už druhýkrát. V jeseni 2022 môj život, ako som ho poznala, sa zmenil o 180 stupňov. Aj keď moji rodičia boli oddelení, moja mama ho aj tak navštevovala. Jedného dňa som prišla ku nej a vypadala totálne v šoku a veľmi fyzicky zranená. Môj otec ma presvedčil, že ona spadla dole schodmi, ale mala som pocit niekde vnútri, že niečo podozrivé sa udialo. Neskôr tú noc, keď otec spal, moja mama mne svedčila, že jej otec sa ju pokúsil zabiť. Nepôjdem do detailov, ale bolo to veľmi hrozné. Tak tiež jej povedal, že ako to povie niekomu, tak zabije seba a celú našu rodinu. Bola som strašne vydesená, pretože som nechcela zomrieť. Vždy, keď som počula nejaký takýto príbeh, vždy to končilo vo vražde alebo sebevražde. Pamätám si, že som šla do kúpeľne, že som zatvorila dvere, mala som panický záchvat a tak musela som byť veľmi potichu, pretože steny boli veľmi tenké. Ak by otec počul čo najmenší vzlik, vedela som, že by mohol vybuchnúť a nemohla by som sa brániť, pretože mal prístup k zbraniam. Pamätám si, že som padla na podlahu kúpeľne v domnení, čo sa mohlo stať. Napriek tomu taktiež si pamätám, že som sa mohla modliť. A to je to, keď som sa druhýkrát stretla s Bohom. Začala som zúfalo, ale ticho volať k Bohu. Prosila som za spravodlivosť, aby on ušetril mňa a moju rodinu. Naliehala som za svoj život, opakujúc slova, ja nechcem zomrieť. Myslela som, že môj život sa ukončí. Naisto. Po modlení som vstala, zmazala akékoľvek obavy z tváre a vymyslela plán, ako dostať moju mamu do nemocnice. Zariadila som to ďalšie ráno a predstierala, že som nevedela, čo sa stalo. Milosťou Božou napriek jej mnohým zraneniam. Žiadne neboli život ohrozujúce alebo život meniace.
Neskôršie toho dňa presvedčila som otca, aby ju nechal v mieste starej mamy, aby sa zotavilo. Môj otec sa cítil tak pohodlne, že mu to vyšlo. Tak si zaregistroval výlet, ktorý predtým odložil. Môj priateľ vedel, čo sa deje a prišiel, aby ma vyzdvihol. Pretože som prišla na toto miesto každý ďalší víkend, nebolo to podozrivé, že som opustila opäť dom. Povedala som ahoj môjmu otcovi a ten okamih bol posledný krát, kedy som ho videla. Nepôjdem do mnoho detailov, do udalostí, ktoré nasledovali, ale v období 3 mesiacov polícia bola upozornená a kompletne vyprázdnila jej dom. Môj otec čelil niekoľkým obvineniam a ja som sa presťahovala ku starej mame a priateľovi kvôli bezpečiu. Pretože otec cestoval, nevedeli sme, kde bol, alebo kedy sa vrátil. V tých mesiacoch som žila v kompletnej paranoji, ale mala som iba mód prežitia, pretože on vedel, kde sme boli. Čelila som chorobe po chorobe kvôli stresu. Musela som sa zbaviť mojich plánov a to som mala naplánovaný život, neznajúca, čo prinesie budúcnosť a či budem nažive ďalší deň. V neskorom novembri som obdržala sebevražedný dopis od môjho otca. Polícia pátrala po ňom, ale jeho telo nebolo nájdené. Až do polky decembra. Nasledujúce mesiace na začiatku roku 2023 som strávila v zotavovaní. Videla som Božiu prácu, ktorá obnovovala môj život, aj keď som ho stále nepoznala. Začala som sa viac modliť, nosiť môj kríž na hrdelník, bavila som sa zákroku na kontrolu tehotenstva a keď sa veci stali ťažšie, s mojim priateľom modlila som sa, aby ho Boh zobral z môjho života, ak nie je ten pravý. Na ďalší deň, ako som sa to modlila, sme sa dostali do obrovského boja, ktorý viedol k nášmu rozchodu a ostala som bez muža. Čo ďalšie? Bola som diagnostikovaná z PTSD a zažila silné spomienky po smrti môjho otca. Taktiež som nevidela jeho telo, ale myšlienka toho prenasledovala moju myseľ. Dostala som tie najhoršie PTSD migrény až do bodu, kde mohli spôsobiť, aby som natrvalo oslepla. Skúsila som každú metódu, aby som sa ich zbavila. Keď som sa musela uchýliť k liekom, doktor mi predpísal antidepresíva. Toto mne moc nesedelo, takže som sa pokúsila o posledný pokus vyliečiť sa. Išla som jednoducho na svoje kolena a jednoducho som prosila Ježiša a na jeho slávu pár dní neskôr tieto bolesti hlavy boli kompletne preč a nikdy sa nevrátili. Počas jary a leta 2023 začala som hľadať Boha viac a čítať moju Bibliu, ale aj tak som bola veľmi v hriechu. A stále v zjaveniach a robení tarotu. Toto ma vedie k veľkému a konečnému momentu môjho svedectva. Od jesene 2023 nasledoval som biblický plán. Každý večer sedela som za stolom a čítala kúsok Božieho slova. Začala som v evanjeliách, ako niekto online oporúčal. Tento obrovský moment sa stal práve tak a čítala kapitolu z Matúša, kde Ježiš poukazuje o Bohu ako o našom otcovi. Keď sa pozriem späť, celkom si nepamätám, ktorý verš to bol. V tom momente niečo vo mne zapadlo, zakliklo. Vybuchla som do slz a plakala som ako malé dieťa. Vidiac Ježiša, ktorý poukazuje Otca ako Boha, som si konečne uvedomila, že Boh bol, je a bude Otcom, v ktorého som sa nádejala a túžila celý môj život. Začala som ho oslavovať, ďakovať mu a prijala som jeho syna Ježiša Krista. Neviem, čo sa dialo, ale keď sa pozriem späť, môžem dôverne povedať, že v tom momente som bola pokrstená Duchom Svätým. Keď som k nemu plakala, dokonca som začala na krátky čas rozprávať v jazyku, ktorý som nerozumela. Verím, že to boli jazyky a obsah dáva zmysel. Ako v Skutkoch v 2. kapitole Ježišovi učeníci začali hovoriť v jazykoch, ako prijali ducha. Teraz neútočte na mňa, ale napriek tomu ten pocit bol ako žiadny iný. Ako som pokračovala v čítaní Biblie a porozumení, to Ježiš bol. V momente, v ktorom som ho našla, mnoho závislostí, kde patrila aj moja závislosť na marihuane, boli okamžite zlomené. Padla som krátko po tom, čo sa to stalo, a to ma nemohlo uspokojiť ako predtým a odvtedy som nikdy nešla späť. Na začiatku môjho chodenia s Bohom som nevedela, čo usvedčenie z hriechu je, čo bol Svätý Duch, alebo ktoré tie veci boli hriechom. Áno, naproti tomu, keď som sa chcela zúčastniť nejakých vecí, vo svete cítila
by som také štuchnutie opačným smerom. Nebola k tomu pripojená ani hanba, ani vina, ale cítila som, ako by niečo smerom k Bohu. To, čo on chcel, aby som robila. A samozrejme som neskôršie prišla na to, že ten jemný hlások je Duch Svätý. Stratila som a musela som nechať ísť všetkých mojich priateľov a vstúpila som do hlbokej izolácie s Bohom. Čiať sa viac o Ježišovi. Pozerala som Cliffa Knechtla, Georgea Jenka, zamyslenia s Markom, Bryce Crawfordom a ďalšími tvorcami. Počas decembra 2023 našla som si prvú kresťanskú priateľku, Máriu. Zmelili sme sa skrze lásku, dohliadala na mňa a viedla ma. Ako som rástla, jedného dňa som jej svedčila, že Boh sa mi prihováral, aby som hovorila online. Detský pastier a viesť ostatných ku viere a že Ježiš ma volal, aby som bola jeho učeníkom. A ja tým, že som práve uverila, nechcela som tomu veriť. Kvôli môjmu strachu byť na kamere a možnosťou byť súdená ostatnými. Napriek tomu stále som sa obávala o svoju budúcnosť. Boh ma požehnal slobodou, ale čo som mala? Všetky moje možnosti sa zdali byť tak zahmlené. Na začiatku roka 2024 počas čítania Žalmu 23 napísala že chcem dať celý svoj život Bohu. Prijala som slobodu, ale chcela som ukázať Bohu, ako veľmi som mu dôverovala, takže som podriadila všetko. Zanechala som staré plány a spoľahala som sa na verš, ktorý hovorí, aby som bola pevná. Odvtedy som tak vďačná, keď hovorím ako Job, všetko, čo som stratila v živote, bolo mi mnohokrát obnovené. Konečne žijem v bezpečnom a zdravom prostredí. Mám rodinu, ktorá sa o mňa stará a moje PTSD je vyliečené, takže niekedy zabudám, že som prešla niečím tak traumatickým. Ale čo je podstatné, odpustila som svojmu otcovi. Keď ho vidím v snoch, už to viacej nie je s hnevom, ale v pokoji. Je to tak nezmyselné, ale kedykoľvek sa objaví v mojich snoch, snažím sa ho evangelizovať. A ku koncu môžem len dúfať, že pred jeho poslednými momentami stretol Krista. Po mesiacoch izolácie na jar tohto roka Boh mi dal možnosť byť predstavená do spoločenstva. Spoločenstvo zohralo veľkú časť chodenia s Kristom a moji priatelia mi pomohli rásť s Bohom úžasným spôsobom. Modlím sa a mám na srdci tak veľa lásky ku ním. Dokonca aj ku tým, ktorí boli iba na obdobie, pretože ma naučili toľko hodnotných lekcií. Nebola by som tu na kamere alebo dokonca pokrstená vodným krstom, keby som nemala spoločenstvo a som tak neuveriteľne vďačná Bohu. Takže toto leto som konečne odpovedala na Božie volanie. Spomenula som na kamere, že môjim najväčším strachom detstva bolo hovoriť alebo byť na kamere. A samozrejme, to je to, čo chcel Pán, aby som spravila. Napriek tomu, že som bola ako Jonáš, Ježiš ma vyliečil. Uzdravil každú moju časť, dokonca aj nepodajné oblasti. Dal mi nový život a pokoj, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum. Zmenil ma od horkej, egoistickej, zlomenej osoby na silnú a nesebeckú ženu Božiu. Napriek bolesti som tak vďačná, že to všetko, čím som prešla, pretože viem, že môj život je svedectvom Božej slávy a jeho milosti. Nie je to šialenie, ale aj keď som zvykla byť frustrovaná kvôli tomu, že som si nevybrala kariéru, som tak vďačná, že som sa tomu neodovzdala. Pretože teraz som slobodná a môžem plne venovať svoj čas slúžiac sa Bohu. On ma zachránil v mojich pádoch, on ma miloval a pokryl ma v obdobiach, ktorých som ho ani nepripúšťala. A dobrá správa je, že nie je len môj milujúci otec, ale tvoj takisto. Nezáleží na tom, čím prechádzaš, Boh ťa prenesie a on ťa obnoví aj veci, ktoré si stratila. Som toho žijúce svedectvo. Takže, ak ho ešte nepoznáš, ja ťa prosím, dozveď sa viac o Ježišovi. Vyskúšaj ho. Sľubujem ti, že ťa nesklame. Počul si, čím som prešla a prisahám ti, že nič na tomto svete ti nedá spokojnosť, ako on môže dať. Nemusíš sa nejak špeciálne očistiť, aby si prišiel k nemu. Ako som vysvetlila, bola som hlboko v hriechu, keď ma našiel. Zobral moju bolesť a zlomenosť a sformoval ma do toho, čím som dnes. Nikdy som nezažila taký pokoj, takú lásku alebo také uspokojenie. A dobrá správa o Ježišovi je, že ak raz vložíš svoju vieru do neho, nielen, že ti dá pokoj v tomto živote, dar zadarmo, ktorý nám dal Kristus skrze jeho smrť na kríži. Nezáleží na tom, čo si spravil alebo čo urobíš. Boh ťa ľúbi bezpodmienečne.
Ty si není nikdy tak ďaleko od Neho. On je s tebou vždy. Predtým, než skončím v klasickej Biblii bejkyným štýlom, chystám sa, sme v Žalme 118, verš 5. V úzkosti som volal na Hospodina, na Boha a vyslyšal ma. Boh ma postavil na priestranstvo. Hospodin Boh je so mnou, nebudem sa báť. Čo mi urobí človek? Boh je so mnou. Medzi mojimi pomocníkmi a ja sa podívam na tých, ktorí ma nenávidia. Lepšie je utiec sa k Hospodinovi, ako dúfať v človeka. Úprimne sa modlím, aby toto video vás požehnalo a dalo nádej v Bohu, ktorý je a ktorý vás ľúbi. Ako vždy budem sa za vás modliť. Prosím, opatrujte sa, vedzte, že Ježiš vás miluje.